Toto je najlepšia maska, akú som ja kedy vyskúšala. Keď mám takú vyčerpanú, vyslovene suchú pleť, niekedy potrebujem niečo extra. A toto extra je v tejto maske, babi. Najlepšia platenková maska, akú som kedy vyskúšala. Vrelo vám ju odporúčam, pretože mám pocit, že nerobí len taký krátkodobý efekt, ale reálne tá pleť vyzerá zdravšie a pevnejšie. Je to maska od Numbuzin, obsahuje NAD biokomplex, ktorý sa v skincare používa pre podporu bunkovej regenerácie a obnovy kožnej bariéry. NAD plus je vlastne molekula, ktorá sa prirodzene nachádza v našich bunkách a súvisí s tvorbou energie a procesmi starnutia pleti. Práve preto si myslím, že táto maska je zameraná hlavne na takú unavenú, ochabnutú mdlú pleť bez života a pomáha jej zlepšovať elasticitu, podporovať pevnosť pleti a zároveň intenzívne hydratuje. Toho sera je tam naozaj veľa. Tá maska je jedinečná, má 2 časti, krásne vypína, vyhladzuje, obsahuje dokonca aj peptidy, liftingové ingrediencie, ktoré pomáhajú opticky vyhladiť jemné vrásky, linky. Proste túto masku, babi, musíte vyskúšať. Ja ho mám zo Stylevany. Na Stylevanie mám aj zľavový kupón, ktorý vám sem dám. Dokonca aj pery vyživy. Perfektná maska.